Samozrejme, veľmi neblahé následky malo povstanie práve na Nemcov v Hauerlande, na Nemcov, ktorí žili v slovenskom okolí. To asi poznáte, tú smutnú históriu. Všetko, čo sa píše o povstaní, je pravda, ako tam podpalovali, vypalovali dediny a tak ďalej, ale pravdou je bohužiaľ aj to, že prvá teroristická akcia za povstanie, to bolo podraždenie obyvateľov Skleného. To je jedna malá nemecká dedina pri Kremnici, kde teraz neviem, presne nepoviem, tuším 187 ľudí, mužov tam zavraždili. A to dodnes není jasné prečo. Dodnes, to nejaký ten sovietský, nejakému sovietskému veliteľovi praskli nervy a nariadil celé to obyvateľstvo. Bohužiaľ, tí, čo strieľali, boli Slováci. To... Ako už fronta, už priamo sem, ten Heimatschutz normálne, tieto dediny, čo boli Kopenica, Kunešov, domy všetko podpálili. Lebo vtedy už kričali, že my Nemci, ako my pôjdeme všetci von. To bolo čo strašné, čo sa robilo. A partizány, to ani nehovorím, čo tie potom začali. Oni bez brany ľudia chodili strieľať. A bez oni, že by sa boli vyrážali, lebo prepadli, lebo čo. Povieme napríklad, oni Glazerov, Sklené. Čo robili? Tak išli normálne všetky títo partizáni kremnické a tak ďalej, tak obsadili celú dedinu a od 18 rokov do 60 rokov všetkých mužov zobrali. Normálne, hovorím, oni bez oni ešte aj farára, všetko. Naložili do tých svinských vagónov na stanice a tak ďalej. No ale už predtým museli, tri jamy kopali, ale vtedy už tušili títo, čo tam, no asi si vraj rob kopeme. Ale čo sa stalo, vidíte, hovoríme teraz, ako aj teraz na tom Sklenom. Vlak zostal stát normálne a po jednom zobrali teraz oni tých mužov a tak ďalej. A normálne, a všetko bolo obsadené v kulometám a všetci tieto oni partizány. A jednom vagóne ich zobrali a normálne museli stáť pred tou jamou, rozumiete? A keď boli všetci tam a normálne kričeli pál a autóre, všetko strieľalo, všetko proti nim, na nich. Teraz si predstavte, boli aj takí, ktorí nám rozprával, ktorí ako to počul, že pál, hej, tak skočil dnu a nebol vôbec zranený. Niektorý však dostal do ruky, do brucha a tak ďalej. Každý hneď nebol mŕtvý. Čo sa to odohralo? Tak to jeden za druhý, tri jamy normálne likvidovali. Ale tam ušlo asi za tri, štyria ľudia. Ešte aj farár ušiel odtiaľ. Ale čo potom, keď už Nemci prišli, čo sa spravilo? Že za to, že cigáni takto robili a tak ďalej, nepomáhali ako tomu farárovi, tak všetky cigáni, koľko tam boli, všetky zobrali a mimo dediny tam bol pancerový zákop, viete, že jama. Tam všetkých normálne zobrali, všetky postrieľali, tam sú aj zahrabané. Kvôli tomu, že to spravili. Vidí. A takto potom masové hroby sa začali. A kto ich robil? Oni... Partizány. A oni hovorili Nemci. Nemci tiež potom nie v rukavičkách nejednali. Si viete predstaviť. Vid die Evakuierung in 44 Jahren ist gekommen, die Evakuierung hat, die haben die Deutschen ihre Leute evakuiert vor der Front. Das kann mich erinnern, dann kommen die Lastauto, Militär, deutsche Militär und dann sind wir. Das Nötigste haben wir sich genommen, was wir haben gebraucht, waren die Häuser zugeschlossen, das waren auch die anderen Leute nicht. Zugesperrt noch, wenn die Front vergeht, dass wir zurück werden kommen, wieder nach Hause, nicht? Pamätám toto, jak pred frontou, že tak boli, že začali Nemci zbierať deti. Toto si dobre pamätám, že naháňali nás a hľadali nás, chceli nás vysťahovať. To obdobie si dobre pamätám, no lenže
tak jak hovorím, naši viac vtedy, no bolo to Slovensko tu, či Slovensko, takže naši nechceli ísť staďal von. A moja mama ma skrývala, takže ja som sa nedostala medzi tých, ktorých vysťahovali. Ja som tu ostala. Sa nám podarilo ukryť sa a pri slovenských, ktorí boli Slováci, tak tam sme sa u nich skrývali. No a mama už mala pre mňa príbor nakúpený a čo a naraz otec povedal, no na žiaden pád, ne, povedal, teda si písali, prídete komplet rodina sem. Pretože, aby, viete, no cez ide vojna, neviete, či prežijete, či neprežijete. Prosím vás pekne, tak tá rodina chce byť spolu, tak kvôli tomu sme išli aj za tým otcom, však starí rodičia ostali tu. No, nebolo to nič príjemné, pretože mali sme strach, nie? Však hovorím, my sme sa v chlievikoch, v prasačích chlievikoch sme sa skrývali, aby nás nevzali. Tak každý sa bál, čo keď decko zoberú a rodičia ostanú. No, tak sa aj stalo, že mnoho detí išlo bez rodičov. Však boli aj v Nemecku a väčšinou boli v Rakúsku, tie deti. Meine Mutter mit den... Mit der jüngsten Tochter, die hat ein Jahr gehabt, die, und die alten Leute, die Mütter mit kleinen Kindern und alten Leute, die waren in erster Linie evakuiert. Und wir Schulkinder waren auch mit, dann bis noch nach Zakopane, hier am polnischen Grenze, an der polnischen Grenze. Und dort haben sie uns verteilt von in Zakopane. Eine sind gegangen nach Sudetenland, ja, die Mutter mit kleinen Kindern und alte Leute. Und hier, wir waren schon in die Schule, sind gegangen und wir sind gekommen bis nach Österreich, nach Oberösterreich. Wohin? No, Rieden-Traunkreis. Linz, Wels, Rieden-Traunkreis, unter den Alpen. Das war für uns eine, wie ein Märchen, nicht wahr? War ein Lager, nur was, haben wir geschlafen wie die Zigeuner am Fußboden, auf allen, das war furchtbar. Was wir erlebt haben in Schönlinde. Mein Vater war noch zu Hause geblieben. Der ist mit uns nicht gekommen. Die Ochsen im Stall hat er verkauft. Die Kuh war im Stall, die ist noch geblieben. Die Schweine waren geschlachtet. Dann hat er noch eine Kiste voll verschiedenes Geschick, Schmalz und Fleisch und alles, was er hat. Die Schweine, dieses lassen schlachten, alles nicht. Mamička tá bola v Bilíne, v Hostinec, aj so starým otcom, tam oni ako boli tiež evakuovaní, to bola ako dedina. A tam sa oni len dozvedeli, kde my deti sme. Mojho brata, 6-ročného, zobrali také rolníci. Tak najprv išla mama, keď už vojna sa skončila, pre brata, ale nechceli jeho vydať. Lebo tak si ho obľúbili, toho chlapca, nie a nie vydať. Ale moja mama mala všetky papiere, tak išla so sestrou, lebo jej sestrou tiež za žandármi tam. To boli ako nemeckí žandári, že nechcú ako vydať toho chlapca mi, tak ale museli ho vydať. No a tamto potom, čo hovorím, už hovorím, ako prišlo, už ozaj... Keď už oni ako 9. mája, ale keď koniec vojny bola, tak bolo tam prišlo vyhlásené. Každý, ktorý sa pristahoval a tak ďalej, behom 24 hodiny musíme odísť od no, tam potom zase sme oni do vagónov a teraz horšie bolo. Cez Bratislavský most tam sa nedalo cez Dunaj ísť. Ale v Budapešti tam už bolo taký provzorný pontonový oný most. Hej, tak sme išli normálne z Rakúska dolu cez do Maďarska až do Budapešti a tam sme išli potom smerom hore na Slovensko. A to tiež hovorím, to tiež len v tých nákladných vagónov a tak ďalej, žiadny komfort, nič hovorím. Nehovorím, koľko razy, skoro týždeň sme cestovali. Niekedy nás zostali stáť, nebolo voľno. Viete, vtedy Rusi sťahovali všetko z Nemecka a tak ďalej. Plné vlaky šli, sústruhy a všetko, čo odmontovali, fabriky a tak ďalej. No, hovorím, to bolo hrúza.
Ja sa pamätám, nejako v máji sme sa vrátili. Začiatkom mája. No a tú cestu vám nechcem opísať. To je hrôza. A ešte dneska, keď sa zobudím niekedy o 5 ráno, lebo ja už neviem zaspať, lebo sa mi vynoria tie obrazy. To nebola cesta, aby ste si nemysleli, že sme nasadli na vlak a boli sme tu. Však to boli rozbombardované kolejnice, to boli... To sa nedalo cestovať. To bolo tak, že občas nejaký vlak išiel a keď ten Rus prižmúril obidve oči, tak nás obchal do toho, čo je ako vagón. Tak my sme mysleli, že ale všetko to z tých vagónov von, že pôjdeme domov. Ale spátky nás dali do Novák. A tie Nováky mali 6 také veľké budovy, také, to bolo z dosiek, také tábory to boli. Tam museli byť asi vojaci. Viete, vtedy bolo vojsko, to však je vojna, Rusie, Maďari, Nemci, všetko asi. Tak tam nás vylivrovali. Prišli sme tam, to bola taká veľká miestnosť, tam asi na 30 nás bola tam slama. A tam sme my spávali, tam boli vlhky, tam boli ploštice. A jedine nám dali také, čo fazulová polievka, tam boli kamene, tam bolo všeličo. A chleba, keď sme tlačili do chleba, to voda tiekla z toho. A my sme do vlastného domu sme nesmeli. My sme všetko stratili, všetko máme konfiškované, kričali. Hovorím, tak sme boli, oni vyzerali. No a teraz tam v lágri, tam viete čo, tam bolo hlad. Čo, ráno si dostali za lyžicu múku, hej, alebo fazul, alebo čo, a to všetko tam bolo hlad. Tam sme boli 3 alebo 4 mesiace. A môj starý otec mal takú beňu, tam mal kliešte, tam mal, to si z domu zobral, tam mal kladiva a všetko také potrebné veci. A hovoril mojej mame, no Gusta, toto tuto nevydržíme, lebo aj naša suseda tam bola, tam mala 4 deti. A jednu noc sme išiel, aj s nami všetko teda, a spravil do toho plota takú dieru, cvikal. A pršal tak trošku. Cvíkal tak, aby sme sa mohli prepchať, viete, cesto. Najprv my deti sme išli, ja s bratom, a potom tá suseda mala 4 deti, potom tie išli, potom išiel starý otec, moja mamička a tá suseda. Tak sme ušli odtiaľ. A to tak popršávalo, Bože môj. Wir sind ja in unser Haus zurückgezogen. Uns haben sie das Haus wieder gegeben, zurück. Manche sind ja ausgezogen, aber manche waren, die sind aus den deutschen Häusern, die haben sie umsonst gehabt, nicht? Die sind, wo die Häuser leer waren, sind sie eingezogen, fertig. Eingerichtet war alles, die haben nur gewohnt drinnen. Alle prišli sme domov, teda k našemu domu, však to už bol vymurovaný pekný dom, zatvorené, hovorí mama moja, Bože môj, vari, nikto tu nebýva v tomto dome. A Veru búchala, klopkala a potom jedna pani prišla von, cudza, my sme ho nepoznali. A moja mama hovorí, môj dom, starý aj ako starého dom, starého otca. A my, ja s mojim bratom sme tak tam stáli. A tá hovorí, za 3 týždne pôjde domov ona. Moja mamička teda potom nám to vyprávala, tak tužinsky, my sme nevedeli, čo hovorí. Za 3 týždne, že ide domov, aj s dcerou, aj dceru mala, potom, že môžeme ísť do domu našeho. A tam bol vedľa taký drevený domček, ešte tam sme išli my bývať zatiaľ. To bolo prázdne s mojou mamičkou, starý otec a jej brat.